Takže zdravím vás, toto je Revenus ze svojej kanálskej, ktorý máme nové video. A to video je, že ideme vyskúšať novú príchuť kofoly, ktorá vyšla nedávno. A to je kofola Meta. Musí to byť niečo také ako štiplavé, možno mintové, alebo sú tam listy, no predsa ja viem, čo je Meta. No, takže ideme vyskúšať, aká je to príchuť, ako to bude chutiť. A toto taký malý challenge, čo som spravil prvýkrát na YouTube, takže som zvedavý na novú kofolu. Vždycky skúšam novú kofolu, keď vím, kde milujem kofolu, a ideme to vyskúšať, ako to bude chutiť. Tak máme pohár a ideme si to naliať. Takže voňáme, ako to voňa. Tak to už, hej, cítim ako mint, alebo dačo také. Musí to byť. Musí byť veľmi dobrá kola potom. Takže tu ju máme, ideme vyskúšať. Takže poďme na to. Pohode je to. Pohode kola. Chutí to ako mint mixovaný, ako mint to chutí zmixovaný s nejakými listmi alebo niečo tak. Chutí to výborne na to, aby bola to nová kofola, takže úplne v pohode. To je taká mintová príchuť je to kofoly a niečo nového, a má to asi menej cukru, ako vidím napísané tu. Áno, minus 30% cukru, takže má to minusko v cukru, to som zachutil som to bez umelých sladidiel, takže je to mintová kola a chutí výborne, lenže nie až tak lepšie ako škoricová alebo tak ďalej proste. Ale je to pohode kofola, niečo povedať, také dobre pre zimu, chladená, dať si to vychladiť do laničky a vypiť si taký mintovú príchuť a dá ti to ako dobrú, tak dobre na smed je to a troška tej listovej príchuti, tak povedané. Takže výborná kola, musím odporúčať. Kúpte si to, vyskúšajte si ju a užite si. Dobre pre veľké teplo, ako teraz je napríklad, takže dobrá kola, super. Dám 4 až do 10, alebo tak povedané 5 až do 10. Je to v pohode, super, dobrá príchuť, ale menej na použitie, takže super kola a ďakujem za pozornosť. Revenus SVK sa lúči s vami, vidíme sa v ďalšom videu a nové videá prichádzajú, gameplay, vlastné levely, čo sa dočkáte veľmi čoskoro, takže ešte raz Revenus SVK sa lúči s vami, čau.